V Zlatých Moravciach sa na školskom dvore základnej školy Pribinova konala veľkolepá oslava Dňa detí. Podujatie bolo plné rôznych atrakcií a súťaží, ktoré pripravili pre žiakov. Medzi pozvanými hostiami nechýbali policajti, hasiči a najmä partnerská škola, Stredná odborná škola Polytechnická, ulica SNP 2 Zlaté Moravce. Žiaci mali možnosť vyskúšať si zaujímavé aktivity a dozvedieť sa viac o rôznych remeslách a technológiách. Stolári z Polytechnickej školy pripravili dielne, kde si deti mohli vlastnoručne zložiť svoju vlastnú stoličku. Elektrotechnické odbory vtiahli deti do sveta 3D reality, kde sa mohli zoznámiť s najnovšími technologickými novinkami. Veľkým hitom boli aj malé roboty, ktoré zaujali najmä chlapcov. Najväčšiu atrakciu však priniesli autoopravári. Žiaci si mohli sadnúť do športového pretekárskeho auta a na vlastnej koži zažiť, ako je to byť skutočným pretekárom. Deň detí na základnej škole Pribinova bol plný radosti, smiechu a nových zážitkov. Učitelia spolu so študentmi Strednej odbornej školy Polytechnickej ulica SNP 2 Zlaté Moravce pripravili nezabudnutelný deň, ktorý všetkým žiakom priniesol množstvo nezabudnutelných zážitkov a nových poznatkov. Toto podujatie ukázalo, že spojenie základnej a strednej školy môže priniesť skvelé výsledky a prispieť k obohateniu vzdelávacieho procesu detí. Tešíme sa na ďalšie podobné akcie, ktoré určite prinesú ešte viac radosti a poznania.